To film, keď sme tu robili, ako bolo povedané, vďaka veľkorysosti pána Danka, stáli sme s Jankom Grešom, ktorý hrá prezidenta v tomto filme, na chodbe a prišiel taký pán a travím. Ja som ani nevedel, kto to je. To je tiež zvláštne, vy politici, keď prídete do politiky. Ja to robím 50 rokov, od 6 rokov, tak už vlastne 52, ale kamkoľvek prídem, sa predstavím. A vy politici ste tam pol roka, už sa nepredstavujete. Máte pocit, že vás všetci poznajú. Nie, nepoznáme vás. My to nesledujeme. My to nechceme sledovať. My chceme mať od vás pokoj. Takže buďte láskaj, keď niekam prídete, predstavte sa, napriek tomu, že vystupujete v televízii, je to slušnosť primárna. Prišiel jeden pán a povedal, zdravím. Tak som vám to tu vybavil, aby ste tu mohli točiť. Dúfam, že o pár rokov nebudete natáčať film o mne. Tento pán, keď odišiel, som sa spýtal, Janka, kto to je? To je pán Danko. Ešte nebol kapitán, teda. Ani modný návrhár. Ja chcem len povedať, že nie je to veľa času neuplynulo, odkedy sme sa takto stretli s pánom Dankom a myslím, že na výbornú jednu frašku už námed dal. Bude to pekná fraška, ak to budeme točiť. Už teraz mi je ľúto toho herca, ktorý bude sa musieť učiť tie dlhosiahle monológy o ničom. A tie zvraty, neskutočné novoslovenské zvraty.